Ďakujem pekne, dámy a páni. Možno na úvod taká prosba na vás, aby ste nešírili nepravdivé informácie. A dnes nebolo žiadne zasadnutie Úžstva vedenia Smeru. My sme dnes vôbec nemali tému Martin Glváč, ale mali sme rokovanie snemu, ktorý rozhodoval o zosúladení našich stanov s novým zákonom o politických stranách a politických hnutiach. Ale teraz k tej téme, ktorá je podstatne vážnejšia. Ako predseda strany Smer, sociálna demokracia, ktorý ťahá túto stranu už 20 rokov, mám povinnosť stáť pri mojich ľuďoch v dobrom aj zlom. Ja si vážim prácu, ktorú robil a robí podpredseda Národnej rady Martin Glváč, nielen na úrovni podpredsedu Národnej rady, ale na úrovni krajského predsedu a predtým dokonca na úrovni ministra obrany či ďalších významných funkcií v tomto štátu. Dnes tu rozoberáme nejakú údajnú komunikáciu, ktorá zatiaľ nebola potvrdená, na základe ktorej žiadate hlavu Martina Glváča. Ja budem s vami súhlasiť za predpokladu, že nebudete presadzovať selektívnu zodpovednosť. Tá je absolútne evidentná. Ak by ste dnes žiadali hlavu Andreja Kisku, ktorý by ukradol aj mŕtvemu topánky, tak tomu rozumiem. Ak by ste žiadali hlavu pána Sulíka, ktorý evidentne komunikoval s pánom Kočnerom o všetkom možnom, tak s tým môžeme súhlasiť. Ak by ste žiadali hlavu pána Matoviča, uznaného daňového podvodníka, dá sa s tým súhlasiť. Ak by napríklad novinári v denníku SME prestali brať polovičku platu od pána Haščáka, ktorý je hlavným predstaviteľom Gorily, tak sa dá s tým súhlasiť. Ak by novinári v denníku Plus 1 alebo v týždenníku Plus 7 prestali úplne brať platy od pána Haščáka, hlavnej postavy v Gorile, tak s tým súhlasím. Aby Gorilie mláďa, pán Beblavý, ktorý kryl všetky privatizácie za vlády Mikuláša Dzurindu, tak sa s tým dá jednoducho súhlasiť. Ale nemôžem súhlasiť, že zodpovednosť sa vždy vyvodzuje len a len proti predstaviteľom strany Smer sociálna demokracia. Dámy a páni, budem stáť pri akomkoľvek rozhodnutí, ktoré Martin Glváč príjme. Či bude také, alebo onaké. A ja by som bol veľmi rád, keby sme to nechali na ňom, pretože by bolo nesprávne sa rozhodovať pod tlakom médií, pod tlakom atmosféry, ktorá teraz vznikla. Buďme úprimní, z Kočnera ste urobili mediálnu celebritu vy. Bol hosťom všetkých smotánok, všetkých spoločenských podujatí. Veľmi radi ste s ním robili rozhovory. Je málo ktorý novinár na Slovensku, ktorý sa s ním nestretol. Tak teda príjmime Lex Kočner a povedzme, že každý, kto videl, stretol, nebodaj sa rozprával, alebo si písal s pánom Kočnerom, musí odísť z územia Slovenskej republiky. Bratislava bude mať prázdne cesty. Buďme k sebe úprimní a prestaňte s touto selektívnou zodpovednosťou. Ja s ňou jednoducho nemôžem súhlasiť. Ešte raz, je mojou povinnosťou ako predsedu strany Smer sociálna demokracia stáť v dobrom aj zlom pri mojich kolegoch a budem stáť za každým jedným rozhodnutím, ktoré sa rozhodne Martin Glváč prijať. Ako to on vidí, vám povie už on sám. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. V prvom rade, keď sme prijali hociaké rozhodnutia, alebo tu v parlamente, alebo na ministerstve, nikdy tu nebolo toľko novinárov, je to zaujímavé, že nič pozitívne, tak nepríjme novinárov, aby prišli na tlačovú konferenciu.
Chcem vám povedať, že dnes obžalovaného Mariana Kočnera poznám viac ako 20 rokov. Samozrejme, chcem povedať aj, že platí moje stanovisko, ktoré som povedal, že sa nebudem vyjadrovať až do vyjadrenia orgánov činných v trestnom konaní k jednotlivým záležitostiam komunikácie, ale susedov, alebo či to dom, alebo vedľajších si nevyberáte. A ani sa nemôžete k tomu nejakým spôsobom vyhraniť. Chcem povedať, že ak by aj tá údajná komunikácia, ktorú tu používajú protiprávne, a samozrejme urobil som právne kroky, používajú tu niektorí poslanci a médiá, hoci vieme 3/4 roka, že ju majú, že ňom disponujú a selektívne uvádzajú do obehu, že táto komunikácia je používaná len na členov strany Smer a pri tej frekvencii kontaktov, ktoré mal pán Kočner, tak už len čakáme, čo príde. Chcem podotknúť, že ma zarazilo, kto takýto návrh na moje odvolanie podpísal. Boli to ľudia, ktorí mali k nemu veľmi blízko. Bol to pán Matovič, to je člen finančného rozpočtového výboru, ktorý s ním v objekte daňových podvodov Five Star Residence, ktoré sú dneska vyšetrované, s ním zotrval niekoľko hodín. Ja sa pýtam, no neradil mu, alebo ako vyťahnutie DPHčky v čase vlády, Ivety Radičovej. Je to Boris Kolár, nie, lebo samozrejme, nepodpíšem to, vieš, to nebudem to robiť, no ale len preto, aby sme mu náhodou nevystavili zrkadlo, že je dneska zase na dovolenke s nejakými manželkami a deťmi. Je to pani Krištúfková, ktorá s ním mala veľmi, veľmi blízky vzťah. Je to pán Budaj, ktorý sa s ním stretával a blablabla, je to mnoho ľudí. Ja chcem povedať, že ja sa rozhodnem naozaj tak, ako to budem cítiť a dám vám v krátkom čase vedieť a nebudem ale uskutočňovať scenár pána Matoviča, ktorý si myslí, že teraz dneska si luskne a bude to tak, ako si on povie. Samozrejme budem konať tak, aby som nepoškodil stranu Smer a budem vyzývať všetkých ostatných, tak ako povedal pán predseda, aby konali tak isto. Či to bude v oblasti budúcej kandidátky, alebo to bude dnes aj na mandát. Áno, keď sa všetci vzdajú mandátu, aj ja sa vzdám mandátu. Nemám s tým problém. Vyzývam všetkých, ktorí mali kontakt, akýkoľvek, či osobný, či SMS-kový, či telefonický s pánom Kočnerom, aby urobili to isté. Budem prvý, ktorý to do minúty urobí. Svoje ale stanovisko vám poviem v krátkom čase, alebo vydám, nechcem traumatizovať cez dušičky, slovenskú spoločnosť. Posledné, čo chcem povedať, že chcem poďakovať koaličným partnerom, že sa zachovali tak, ako deklarovali a pristupovali k tejto schôzi tak, ako garantovali a poznajú aj možno zákulisie, ktoré dnes sa ešte nedá zverejňovať. Ďakujem. Pán Kováč, pán Bugár hovoril, že očakáva, že odstúpite potom, ako túto komunikáciu už aj súd uznal ako dôkaz, že v obočnom prípade to bude problém. Nebude teda problém aj v koalícii? Nie je možné, že na ďalšej schôdzi vás už teda odvolajú? Prosím vás, pán kolega, vy ste včera spravili v reportáži, že pán Bugár povedal, že otvorí a bude hlasovať proti. Nevsúvajte mi, ja neviem, čo povedal pán Bugár vám. Ja viem, čo povedal pán Bugár mne a ani nerozoberajte to, žiadny súd nepovedal, že uznal to ako dôkaz. Súd povedal, nejaký senát povedal, že môžu prečítať tieto SMS-ky, ktoré nesúvisia s kauzou zmenkami. Len preto, aby ste mali dneska takúto možnosť nás tu nejakým spôsobom bičovať. Súd nepovedal, že bude na nich prihliadať ako na dôkazy. Tak vás prosím, páni novinári, nesprávajte sa tak, ako by ste boli aj žalobcovia, aj sudcovia. Môžem tým, že prokurátor čítal vlastne tú komunikáciu potom, že ju zaistila polícia, takže sa môžeme baviť vecne, takže sa chcem spýtať, že či aj tak nevidíte dôvod, keďže tá komunikácia je potvrdená, že ju získala polícia na to, aby ste odstúpili z postu pod predsedu parlamentu. Pani kolegyňa, a čo bolo v tej, hovoríte o akej komunikácii? Teraz hovorím o tej tréme. A čo bolo v návrhu na odvolanie? Návrhu na odvolanie, teraz myslíte konečne. No, na moje odvolanie, čo bolo, aká komunikácia?
Vymyslíte cez Viber. No, tak vás prosím, prečítajte si návrh, prečítajte si odôvodnenie a potom treba posudzovať, že v akom je to stále. V tej tríme som sa chcel spýtať, je pravda, že ste si písali s pánom Kočnerom už v čase, keď bol obvinený z viacerých ekonomických trestných činov, bolo to okolo 20. decembra. Pán kolega, som povedal som to pred týždňom. Podal som trestné oznámenie, nebudem sa vyjadrovať k takýmto veciam. Považujem ju za údajnú komunikáciu, ktorá mohla byť v rukách niekoľko mesiacov niekde, kde neviem kde. Mohol je pravda, ktokoľvek... že ste s ním písali? Chceli ste, aby som odpovedal? No. Som povedal, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ktokoľvek ju mohol zmeniť, ktokoľvek to mohol sfalšovať a ja sa pýtam orgánov činných v trestnom konaní, či mohli túto komunikáciu vyrobiť, upraviť a kto a ako ju prelomili. Potom sa budem k tomu vyjadrovať, samozrejme. Vy určite viete, či ste s ním komunikovali, alebo nie. Marianom Počtenom som komunikoval veľakrát, neviem, ja si neuchovávam. Ale určite si pamätáte, či ste si s ním písali v decembri 2017, keď bol obvinený. To je otázka, či ste s ním komunikovali, nie. Kedy ste s ním teda prestali komunikovať? Že mnohom, čo ste vypísali, tak dokonca v danom období som ani trému nemal. Kedy ste s ním teda prestali komunikovať? Takže bude to veľmi zaujímavé. Pán Glováč, viete povedať, kedy ste s ním prestali komunikovať? Ešte raz som povedal, že ku komunikácii sa vyjadrovať nebudem. Takže bude kedy ste sa mňa spýtali, či som niekedy hovoril s pánom Kočnerom, tak áno. Na večierkoch vašich televízií a vašich novín dosť často. Tam som ho stretával pravidelne. A týkate si s ním, pán Fico, to ste nám stále odpovedali, či si týkate s pánom Kočnerom? Viete čo, ja vás poprosím, ja vôbec neviem, o čom teraz hovoríte, ani o Vibri, ani o nejaké... Nemám takýto osobný vzťah s pánom Kočnerom. On hovorí, že si s ním týkate. Viete čo, pán Kočner toho narozprával veľa. Pán Glováč, stretli ste sa s pánom Kočnerom, alebo ako často ste sa s ním stretávali? Platí to, čo som povedal naposledy na osobnom stretnutí v januári 2012. Prečo teda podľa tých správ to vyzerá tak, že ste sa s ním stretávali? Pretože niekto vybral to, tie SMS-ky, ktoré mohli naznačovať, že k tomu tak neprišlo. Prečo by ste mu písali, že za 10 minút som tam? No a vidíte, a bol som tam, tak mi to potvrdil. Čiže pokiaľ nebudú dôkazy, vy popierate, že by ste sa s ním... Áno, na osobnom stretnutí som takomto ňom. Pán predseda, vy navrhujete kandidátku. Bude pán Glováč na kandidátke? Pani kolegyňa, ja to znovu zopakujem. Ak začnete rovnako bičovať ľudí, ktorí sú, nie že podozriví, niektorí sú už preukázaní, daňoví podvodníci, pri niektorých boli také podvody, ktoré nemajú obdobu, tak veľmi radi sa budeme sami baviť. A opäť, ak vám nevadí, že tu sú médiá, ktoré berú peniaze od gorily, Dnevník SME môžem dnes nazvať ako gorilie médium, lebo je. Polovičku peňazí berie Dnevník SME. Ale nekričte. Pán predseda, to bola jednoduchá otázka. Budete navrhovať kandidátku, tak či tam bude pán Glováč alebo nie? Ja mám ešte mesiac na kandidátku, mám ešte času dosť. Takže, dámy a páni, vidím, že už idete do nezmyselných otázok, takže ešte raz, aby bolo jasné, dobre? Nechajte ma dokončiť. Veľmi jasné, dobre? Nechajte ma dokončiť. Skúste ale povedať, prečo to naďalej naťahovať, pán Glováč, hovoríte, že v priebehu niekoľkých dní sa vyjadrite, prečo nie je možné, aby ste sa vyjadrili už teraz? Prosím vás, nechápem... Na čo to naťahovať? Toto nechápeme, že... Nechápem ešte raz, že čo sa tu teraz bavíme. Ak dovolíte, ja som povedal jednu vec. Budem stáť pri každom rozhodnutí, ktoré urobí Martin Glováč. Ale my nevidíme žiadny dôvod, prečo v čase, keď molestujete len Smer sociálnu demokraciu, nemôžete molestovať aj iných ľudí, ktorí napáchali na tejto krajine strašné veci. Nechajte na Martinovi Glováčovi, aby sa rozhodol. Prečo by sa mal rozhodnúť preto, lebo vy to želáte? To mi jednoducho nerozumie. On povedal teraz, že sa rozhodol. Nekričte. Ja vás poprosím, nekričte. Pán premiér to povedal, my sme to nepovedali. Nekričte. Predsedom strany Smer sociálna demokracie Robert Fico, ja tu stojím teraz pri Martinovi Glováčovi a opakujem, budem stáť pri každom jeho rozhodnutí, ktoré príjme. Dámy a páni, všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Venujte sa pánovi Matovičovi, Kiskovi, Denníku SME, Denníku plus 1, Denníku plus 7, všetkým tým, ktorí napáchali strašné zločiny v tomto štáte. Ďakujem. Ale prečo nemôžeme poznať...